Lego set Hodina lietania je ďalším kúskom zo série Harry Potter, ktorý sa zameriava na ikonickú scénu z prvého filmu Kameň mudrcov, kde sa študenti učia lietať na metlách. Tento set sa radí medzi modulárne zostavy najdetálnejšieho Rockfordského hradu a je kompatibilný s ďalšími setmi zo série ako Veľká sieň, Soviareň a Lodenica. Bol uvedený na trh 1. januára 2025 a obsahuje 651 dielikov. Set predstavuje časť Rockfordského hradu, konkrétne väžu s niekoľkými miestnosťami. Miestnosť s metlobalovými potrebami, učebňu premieňania, kanceláriu profesorky McGonagallovej a miestnosť s trofejami. Samotná stavba setu je relatívne jednoduchá, ale obsahuje množstvo pekných detailov. Lego dbalo na to, aby jednotlivé miestnosti boli autentické a odkazovali na filmové scény, ako napríklad, keď Neville spadne z zakliatej metly na ikonickú sochu s kópiou, nakoniec Harry naháňa draka, aby vrátil Nevilleovi sklenenú guľu, nezabúdal. Lego sa v posledných rokoch snaží vytvárať Rockford ako modulárnu sériu, pričom každý set predstavuje inú časť školy, ktoré je možné pripojiť k ďalším setom. Súčasťou sú aj minifigurky 6 postav. Harry Potter, oblečený v tradičnej rockfordskej uniforme s detailným potlačom. Draco Malfoy má sebavedomý výraz a je pripravený ukázať svoje lietajúce schopnosti. Neville Longbottom, vystrašený výrazom, profesorka McGonagallová, Madame Hoočová, metlabalová trenérka. Má typické žlté okuliare a metlu, čo ju robí skvelým doplnkom k setu. A Oliver Wood ako kapitán metlobalového týmu Chrabromilo. V miestnosti s trofejami nájdete 2 zo 14 zberateľských rockfordských portrétov. Budova je navrhnutá tak, aby sa dalo rozložiť, čo umožňuje jednoduchý prístup k jednotlivým miestnostiam. Miestnosť s metlobalovými potrebami a učebňa premieňania sa dajú vysunúť pre lepšiu hrateľnosť, dokonca doplniť aktuálnym setom Hodinou čarovania. Zatiaľ jedinou nešťastnou vecou je to, že aktuálne sety sa nedajú spojiť do seba, ale len tak chaoticky postavujú jeden vedľa druhého. Čo sa ale časom zmení príchodom už ohlásenej veľkej veže v júni tohto roka.